tá, alebo respektíve veľmi hlboko prejdená. Ale dokázal veľmi pekne nasmerovať svoje auto do zóny číslo 2. Vidíme to celkom slušný prejazd bez nejakých väčších korekcií. Teraz krásny prejazd zónou číslo 3. Veľmi pekne prehodil svoju 46 na tej preklapačke a následne do zóny číslo 4. Teraz veľmi pekný prejazd číslo 5, kde teda Jiří dokáže celkom slušne šľapať na krk tým svojím 200 a potom jeho 46. Takže tie 46 dnes majú pomerne slušne zastavené. Veľmi pekný prejazd zóny číslo 1. Hlboké ponorenie bez toho zadného nárazníku aj do zóny číslo 2. Krásne po čiare v zóne číslo 3. Toto je veľmi slušné. Zbytočné spomalenie Lukáša Hradila pred zónou číslo 4, ale pozrite sa, ako nakopol cez troj dvoju E46. Teraz opäť raz jedna korekcia, ale nič, čo by bolo nejaké nazadné. Veľmi pekná jazda. Tá, ktorá môže opraviť chybu. Číslo 2, respektíve ešte ďaleko pred ňou a opäť raz pretočenie Jenniferovu v podstate v totožnom mieste ako v predchádzajúcej jazde. Jenniferovu si samozrejme ešte jazdu užije do konca, zoderie tie posledné zvyšky pneumaty, ktoré zostali na E36. Samozrejme ešte pravdepodobne nejaké tréningové jazdy, ale bohužiaľ do tým, ale tam sme videli hodne veľké zatiaľčnú brzdu v jeho prípade. Zóna číslo 2, prejdenaným kolesom, bohužiaľ obrovská korekcia pred zónou číslo 3 v jeho prípade. E5, ručná za ručnou. Zase raz sme videli vybrzdenie a skorigovanie sa ručnou brzdou. Nie je to samozrejme niečo, čo je v kategórii street zakázané, ale rozhodne za to nebude hodnotený rozhodcami a nejakú tú vyššiu level. Rozhodnúť sa pristúpiť konzervatívne. Zóna číslo 1 prejde veľmi slušne, s celkom slušnou rýchlosťou, teda tento dieslik sa nám tu prehľadne potratí ako diesel nášho veľmi dobrého kamaráta Dredača, ktorého tu taktiež v Pezínskej Babe rozhodne veľa ľudí pozná. Ale poďme práve na toto, čo sa nám tu deje. Práve zóna číslo 4 taktiež opäť veľmi pekne prejdená do 5-ky, taktiež obrovská rýchlosť tohto pretekára, ktorým je teda Juraj Hegeduš. Veľmi pekný prejazd aj zónou číslo 6. A to Peter Fajku z E30. A tam to bolo také nesmelé cestné štát. Nebolo to ani úplne optimálne, čo sa týka prejazdu. Taktiež zóna číslo 3 bohužiaľ minúta teraz vyrovnanie E30-ky. Pre Petru a Pavel Hudečka to zvedenie ako z veľkej knihy. Zóna číslo 1 prejdená, zóna číslo 2 obrovským múlom a hlboko, takto je ako to má vyzerať. Presne toto som spomínal. Jazda číslo 1 na istotu a teraz jazda číslo 2. Jednoducho obrovský risk aj v podaní Pavla Hudečka, nakoľko tie autá kategórie 3 nie sú úplne stavané na takéto zaobchádzanie, ale Pavel Hudeček nezostal nič verný svojej povesti a toto Pavla Hudečka. Takže ak môžete počuť dobrú vec momentálne, ale už na trati Karolina Ondášova z jeho R46. 328i. Uvidíme, ako to bude teda v tejto druhej kvalifikačnej jazdy v jej podaní. Vieme, že zatiaľ tá jazda je celkom plynulá, aj keď teda rozhodne chýba rýchlosť a nejaký ten dym. Ale teda Karolina Ondášová bez problém, teda po tej trati bez nejakých väčších korekcií. A to je celkom cenené práve v tejto kategórii street, pretože tie auta nemajú taký výkon. Mastrel nebude úplne v nejakej vysokej rýchlosti. Jakub Rádza jedna zvládol. Mastrel je ešte aký bude príjazd do zóny číslo 2. A tamto Jakub Rádza to slušne ponoril. Myslím si, že to druhé tú zónu. Tretia zóna v podstate rovnako. Veľmi pekná prehadzovačka do zóny číslo 4. Teda Jakub Rád začína naberať rýchlosť, presne tak, ako chodcovia chcú vidieť. Bez nejakého použitia ručnej brzdy. Jakub Rád dokázal krásne okružiť celý od tej zóny číslo 4. A veľmi neochotne sa jej auto odlepilo do jazdy do zóny číslo 1.
Teraz tam bola korekcia pred zónou číslo 2, ale Tereza Knapíková zvládla nabrať celkom slušnú rýchlosť. Bohužiaľ míňa zónu číslo 2 aj 3. Vidíme ďalšieho Pikachu, ak sa nemýlim, z mojich detských čiast 5 minútov, ak sa nemýlim, na boku jej auta. No a Tereza Knapíková, aspoň teraz zóna číslo 5 bez prvého prejdená. Teraz zase raz korekcia, vypúdaní, zóna číslo 6. Ako by to malo byť? Veľká škoda. Tam sme videli neskutočné rozhodenie. Je 36, ale vyšlo mu to číslo. Teraz bez nejakých väčších korekcií do zóny číslo 2. Teraz som to zakrikol. Zóna číslo 2 teda po korekcii prejdená dosť hlboko. Teraz bohužiaľ minus zónu číslo 3. Tam bol len nárazník tam s touto zónou. Tie kolik teraz musí začať hodne rýchlo, aby teda dokázal ešte presvedčiť rozhodcov o nejakom lepšom bodovom zisku. Teraz vidím, že už Vojtech Golík ide hodne zo široka. Videli sme potom tú korekciu na to, aby sa dostal do tej zóny číslo 6. Vojtech Golík má svoju 36-ku, ako sme spomenali, najslabšie auto, najnižší výkon. V prípade tejto je 36-ky, ale tá zóna číslo 2 má nejako zle. Zónu číslo 3, tamto bohužiaľ len tak lízol jedným kolesom, uvidíme, či dokáže nabrať dostatočne rýchlosť do zóny číslo 4. Teraz by to chcelo už prekopnúť do vyššieho kvaltu a to sa Pavlovi Hodečkovi myslím, že podarilo. Tam síce jemne zmenšil jeho úhol, ale krásny úhol, jedna strana, ale bohužiaľ len jedno koleso. Nastavený pomôzok po 46-ke. Veľmi slušný prejazd, zónou číslo 2 aj 3. Vidíme, že niečo vyteká. Časti auta, podľa všetkého to bude len benzín, takže pevne verím, že to nepríde k nejakému rozstroju, ktorý teda rozhodne nechceme vidieť. V každom prípade zóna číslo 5 bude dopredu aj jedným kolesom. Rostia hodne skorigoval, aby tam svoje jazde z Pezinskova bol. Zóna číslo 1, bohužiaľ minúta. Vyzerala o niečo lepšie, predsa to bol trošku iný štýl. Druhá zóna taktiež minúta, teraz obrovské spomalenie pred zónou číslo 3. Tam dokázal Daniel Matejný nasúkať aspoň jedno koleso. Zóna číslo 4 prejdená. Myslím si, že to druhé koleso tam rozhodcovia z vrchu mohli vidieť. Môjho uhla to bolo tak, že to tam len tak lízalo. Každopádne Daniel Matejný, tiež taká tá takto nejako to vyzerá, ak teda jazdí. Krásna 36-ka Hellrod. Zónu číslo 2. Tam sme videli obrovskú korekciu. Pred zónou číslo 2 na tej prehadzovačke. Uvidíme, ako mu vyjde. Zóna číslo 3, ktorú úplne míňa. Ide veľmi na vnútrajšok. Teraz obrovskú